Takže všetko ma zaujíma. Kedy, kde, ako a za koho si sa vydala? To nie je podstatné. Ako pre koho? No pre mňa to nie je podstatné, takže by to nemalo byť podstatné ani pre teba. Je tu. Vrátil sa s tebou? Ty si od neho ušla? Ježiš, Zuzi, tak sme kamošky alebo nie? Rebeka, musím. Okej, tak nie. Dobre, tak fajn. Ale niečo ti predsa chcem povedať. Ty sa prosím ťa za Adama nevydávaj. To by si potom odišla s ním a ja by som sa tomu naozaj netešila. Potrebujem ťa tu, v tejto nemocnici, pri sebe. Si vynikajúca chirurgička. Vynikajúca? Áno. Až na to, že mi pri prvej samostatnej operácii umrel pacient. Toto už máme za sebou. Áno? Tvojho pacienta, môjho manžela. Toto už ďalej nebudeme riešiť. De facto sú pre nás obaja mŕtvi.